A kytičky? Ja som tam. No to nepustíme do kostola ináč. Nie, nie, za žiaden pád. Nachystať kytičku. Miloš, ukáž mi ju na kameru. No. Ja, aha, ja ty to filmuješ. No to je pekná robota. Pekne, ote. Tá, to je ono. Však patrí tiež k vám. Dobre, áno, áno. Čakajte. Tak ja to budem prišiel, čo? Áno, áno, áno. Ďakujem.
kostole. Večná lampa v chráme svieti, Ježiškovi volá deti. Ježiš dvierka otvára, volá stupňom oltára. Boské dieťa na oltári, prinášam ti tieto dary. Vieru v duši, lásku v srdci, k tomu ešte bos horúci. Ozaj veľmi rád ťa mám, príď Ježiško, prídi k nám. Denný pomysel, Ježiško, s tebou chcem vašu prácu začať. Dva tvojich príkazov, cestou žitia kráča. Ježiško, uver mi, veľmi ťa milujem, život môj si vezmi, srdce ti darujem. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Dievčatá, chlapci, sestry a bratia, vítam vás toto odpoludnie prvého svätého prijímania tu vo farskom kostole v Ošáci, aby sme vykonali krátky, ale krásny obrad úcte Pane Márii, aby sme naše prvoprijímajúce deti, tak ako si to praje Matka Cirkev, na čele so Svätým Otcom Jánom Pavlom II. A biskupmi celého sveta, zasvetili Pane Márii. Pred 3 rokmi náš slovenský národ sa už zasvetil Pane Márii, alebo lepšie povedané obnovil svoje zasvetenie, keď naši predkovia už veľakrát toto vykonali na mnohých pútnických miestach v našom Slovensku. Aj náš ušácky kostol, farský, je zasvetený Pane Márii na nebovzatej. A preto túto poslednú nedeľu májovú naše srdcia majú patriť Pane Márii. Prichádzame, aby sme jej modlitbou, spevom, uvažovaním a svojou kytičkou spravili radosť. Všetkých vás, sestry a bratia, na tejto pobožnosti vítam a prajem pekný duchovný zážitok. Pane zastúpené mužovi z rodu Dávidovho menom
Jozef a meno Panny bolo Mária. Aniel prišiel k nej a povedal, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala, hľa služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Aniel sa potom zjavil. Počuli sme slovo Pánovo. Deti svojim rodičom, manželke,
a tvoj život bude šťastný a odmenený vo večnosti. Pretože nás je tu.
Teraz ti, Pane, svoje srdce dám, kým ho preplnené ohňom lásky, kým ho hlieje ešte už mladosti, kým sa mi prieršte sypu radosti, kým nás nečakáme zdá, kým stojím obe, všetko, čo ti dá, kým inú farbu, ako bielu nepoznám, zatiaľ ti, Pane, svoje srdce dám. Takto vzdychám v ľudský duša viera. O, Pane, príjmi moje srdce, teraz, keď je všetko v svete, teraz, keď tá náhoda je v svete, keď cítim duši vonu sedmi krásky, keď horí bláhova, oheň tvojej lásky, keď som hotová do ohňa za teba, keď nepoznám ťažkosti na ceste do neba, keď len túžbu milovať ťa mám, teraz ti, Pane, svoje srdce dám. Zdajme úctu Ježišovi Kristovi, Eucharistii. Tu chvíľu vykúmujme svojimi modlitbami, prosbami, odprosovaním a vďaky vzdávaním.
svojimi modlitbami, ale najmä tým, že ste prišli. Veď je to vždy krásne a radujú sa matky, keď prídu deti ju pozrieť, hoci len na chvíľku, hoci len povedia, mama, sme tu a máme ťa radi. Takto chápme aj toto naše dnešné májové stretnutie a tešme sa, že matka nás má tiež rada a neostane dlžníčkou, že vypočuje naše prosby a predniesie ich svojmu synovi. Šťastnú cestu domov a veľa, veľa milostí, duchovných radostí do konca Mariánskeho roku. Amen.